všetky tie naše skúsenosti, akokoľvek sú hlboké, akokoľvek sú náročné, sú našou bránou k slobode. A trauma a karma pre mňa znamená proces vzostupu, ktorý každý z nás na nejakej úrovni sa tejto témy dotkne. A veľa ľudí má tú tendenciu, keď s tým buď nevie, alebo nechce pracovať, alebo nie je pripravených, alebo energeticky, keď momentálne na to nie sú nastavení, tak sa vyhýbajú týmto témam. Vyhýbajú sa, ja do toho nepôjdem, ja si radšej zašportujem, zajem, zavolám kamuške, idem na ďalšiu dovolenku. Nejakým spôsobom to zaplátam. My sme veľmi zvyknutí s našimi emóciami pracovať tak, že vítame to pekné, vítame to, čo je dobré a tie krásne, radostné emócie povyšujeme nad tie negatívne. A skutočne sme ako také deti v zábavnom parku, ktoré si vyberajú z tej bomboniery iba tie úžasné zážitky. Všetci prahneme potom, aby sme boli zdraví, šťastní, milovaní, aby sme cítili to vzrušenie, aby sme si užívali ten krásny život. A nedávame takúto istú pozornosť aj všetkému tomu ostatnému v našom živote. A často nevieme nájsť tie krásne momenty obyčajného plynutia, obyčajného ticha, obyčajného pokoja, obyčajného bezpečia aj v tých bežných dňoch. A to je aj tým cieľom pre mňa. Nenaháňať sa za tými euforickými zážitkami, bez toho, aby sme nemali pevný základ pod nohami. Takže aj tá trauma a karma pre mňa znamená, že ak už viem o tom a cítim, že som si prešla v živote nejakou bolesťou, alebo sa mi deje niečo cyklické, čo sa mi opakuje a zažila som skutočne niečo, čo stojí za pozornosť, dať sebe tú výživu do toho miesta, tak netváriť sa, že to nie je a že to zranenie tam nemám. Je to presne ako keď sa snažím utekať maratón so zlomenou nohou alebo hrať tenis s poranením lakťom a tvárim sa, že tamto zranenie nie je. Nikdy nedosiahnem to, čo skutočne chcem, keď mám napríklad telesné zranenie. Keď si dávam nejaké méty a vyhýbam sa tomu, že ešte nie som uzdravená na nejakej úrovni. A každý z nás pozná nejaké obdobie života, kde nás napríklad niekto sklamal, alebo zradil, alebo sme prešli nejakou hlbokou stratou, rozchodom, ublížením, smrťou, akýmkoľvek bolestivým zážitkom, ktorý, ak spätne sa na to vieme pozrieť, tak pociťujeme silné negatívne emócie. A hlavný znak neuzdraveného zranenia akéhokoľvek je, že máme pritom emócie. Ešte stále a stále sa nás to dokáže dotknúť. Emócie ako také sú v poriadku, ale je to indikátor, že sa máme na to pozrieť a že, ako som spomínala v tom predchádzajúcom dieli, aby sme sa dovyživili na tom mieste, aby sme sa zacelili. Starí Slovania nemali liečiteľov, ale mali celiteľov. A celiteľstvo pre mňa znamená byť zacelený. Energeticky, emočne, aj duchovne, aj fyzicky. Celistvý. To znamená nemať v sebe žiadne diery alebo byť v harmonii na takej úrovni, aby sme boli vyrovnaní. Aby sme všetky naše zložky a všetky naše časti mali rovnako vyživené, zacelené. Ja robím s energiou prána živa, čo je naša životná energia a mne veľmi slovo živa rezonuje aj vo forme výživy pre všetky naše časti. A život ako taký sa snaží nás doviesť do toho stavu celistvosti, aby sme boli zacelení a aby sme mali výživu na všetkých úrovniach a nepovyšovali alebo neponižovali nejakú určitú časť nášho života, lebo je to ako taký nejaký náš pilier, naše stoličky, náš základ. A keď vlastne nejakú časť nášho života dehonestujeme alebo ponižujeme, že nie je tak dôležitá ako iná, to si môžete napríklad všimnúť,
Keď niekto sa príliš venuje jednej oblasti v živote. Napríklad príliš sa zameriava iba na zdokonalovanie fyzického tela. Alebo sa zdokonaluje iba v duchovnej oblasti. Alebo sa zaoberá iba, ja neviem, emóciami. A nerieši napríklad vzťahy. Alebo nerieši to telo. Veľa ľudí to tak má, že je expertom v jednej oblasti, ale jednoducho začne mu stagnovať druhá oblasť. A ja hovorím o tej celistvosti toho človeka.